Ale však to som nerobila ja. To robil Rado. Ja som toto bol dobrý nápad. To som robila ja. Počúvaj, poslednýkrát bolo tak. Tomáš. Radko, prosím ťa, nepomôžeš mi s tým vedrom, s tým hrncom, lebo ja mám vyskočenú platničku, ja už fakt nemôžem. Zrazu. Ona. Platnička bola A zabudnutá. hodinu predtým my tu nepotrebujeme chlapov. Tedy koru ti zrobím počkej. Jaký je medzi nimi rozdiel? Žiadny. Ona je krajšia. Trošku, no. A možno, že inteligentnejšia. To je ono. Jasné. Monika dávala za vizážistku koľko eur? 120 €? Dávala nejakú akciu. A ty to máš zadarmo, moja. Neboj, Monika, neboj sa. Neboj sa, Leka. Budeš čačara. Čačana. Ja, to perfektne vyzerá. Možno, že sme to mali aj patentovať. Krásne fúzy. Depilácia, žeby. Fajne pribrala. Čo tu máš také na nose červené, moja? Má to valová. Keď to bude Monika pozerať a že nebude šťastná, to ma vôbec netrápi a ani ma to vôbec nezaujíma.